Monika si mi zobrala slovo trošku. Ale teraz si toto chcela povedať, že sa strašne veľa spomínala tá psychologická záťaž a to je fajn počuť, že vlastne, že ako lekári na tom myslia, že sa tomu veľmi teším. A padlo to často presne úzkosť, stres, trauma a o traume si viacej povieme, trošku viacej tak rozprostujeme z toho psychologického hľadiska. Ja som si tú prednášku koncipovala trochu tak viacej pre učiteľov, vlastne, OK. Ak by ste nepočuli, prosím, povedzte mi, lebo ja mám tendenciu rozprávať tichšie, tak ma to neupozorníte, dobre? Teda viacej som koncipovala tú prednášku pre učiteľov, takže neviem, koľko ich tu máme, ale tak či onak, ak sú tie prejavy sa nájsť, aj keď ste rodičia, keď sa učíte s deťmi, alebo celkovo, keď robíte s deťmi, tak to si určite všimnete. Čiže čo je to trauma? No, to je taká zložitá otázka, ťažko sa definuje. Ľudia si často predstavujú pod pojmom trauma vlastne také extrémne udalosti, extrémne zážitky, zneužívanie, nejaké násilie, strátu blízkeho, áno, to všetko je trauma. Ale trauma je zároveň aj je vlastne taký idiosynkratický zážitok, je to v podstate naša subjektívna skúsenosť a to, ako na ňu zareagujeme, ako ju my prežívame, tak to potom vlastne rozhoduje o to, či budeme traumatizovaní v konečnom dôsledku. Tu som si dala taký výrok, GATT, toho možno poznáte viacerí, alebo možno nie, on je taký dosť populárny, venuje sa traume a myslím si, že tento výrok veľmi pekne vysvetľuje alebo zachytáva esenciu tej traumy. Môžete si to prečítať, budem to asi čítať nahlas. Vlastne to zachytáva to, že aký je to ozaj subjektívny zážitok. To, čo traumatizuje jedného, nemusí traumatizovať druhého človeka. A veľmi to závisí aj od citlivosti a mnoho iných faktorov, že akú má to dieťa napríklad vzťahovú väzbu s rodičom, akú má vyvinutú tú nervovú sústavu, celkovo aké má gény, geneticky dané všetky a podobne. Takže nezľaknite sa, nie je to až také extrémne jednoduché získať tú traumu, ale môže sa stať, že pre niekoho to je jednoduché. To vlastne taká všeobecná definícia traumy, že v podstate je to emocionálna reakcia na zážitok, ktorý je vlastne mimoriadne zahlcujúci a presahuje schopnosť toho človeka zvládnuť tú situáciu nejakým zdravým spôsobom, aby sa s ňou zdravo vyrovnal. Čiže spôsobuje pocit extrémneho strachu, bezmocnosti a narúša potom aj ako emocionálne fungovanie, kognitívne fungovanie a vie prejsť až do psychickej poruchy, do poruch osobnosti. Takže je veľmi dôležité rozpoznať tú traumu, či už pracujete s deťmi v nemocnici, v škole, alebo nejako sa dostávate do kontaktu s deťmi, pretože vie to zanechať veľmi vážne trvalé následky pre človeka, keď sa tá trauma nespracuje. To sú také ako rozdiely medzi traumou a stresom, pretože dneska je to celkom populárna téma, často sa to všelijako zamieňa, tak len také fakt, že základné, že v podstate stres by mal byť normálna súčasť života, je to v podstate úplne normálna reakcia a vlastne je to situácia, ktorá si vyžaduje nejaké prispôsobenie alebo nejakú aktivitu. Zatiaľ, čo trauma je o mnoho závažnejšia, o dlhodobejšia záležitosť. Trauma môže byť jednorazová, alebo môže aj pretrvávať dlhodobo vo vývine. Tej sa ukazujú, že majú o mnoho horšie následky potom pre psychiku a pre osobnosť a môže spôsobiť až vlastne také štruktúrálne a funkčné zmeny v mozgu a to je strašne dôležité, lebo tam si treba aj uvedomiť potom vlastne to, že človek, ktorý je traumatizovaný, často sa prejavuje pre okolie veľmi nepríjemne, lebo môžu mať také problémové správanie, silné výbuchy zlosti. A vlastne sú to častokrát deti, čo šikanujú. A je dôležité si uvedomiť, že vlastne to dieťa, tým, že je to vlastne záležitosť mozgu, že niektoré veci vlastne on nemá pod kontrolou, nevie riadiť keby vedomie to svoje správanie. A vlastne keď pracujeme s deťmi, tak je to dobré vedieť, lebo potom, keď im nastavíme nejaké očakávania, tak v tomto prípade oni ich nevedia naplniť a vedie to k tomu, že vlastne sa tak seba hodnota ešte viacej naruší, lebo dookola v tom zlyhávajú a má to veľký dopad potom aj na sebaobraz. Trauma sa má líčiť
ako tak hĺbkovejšie, psychoterapiou, sú rôzne metódy, o nich si povieme ešte trošku viacej. Máte ich tam vypísané. No a stres by sa mal dať zvládnuť jednoduchšie, stačí niekedy podpora dospelého, šport, nejaké výchové cvičenia a tak ďalej. Som vám trošku vybrala vlastne z medzinárodnej klasifikácie chorôb, že vlastne ako sa klasifikuje postupne a ako sa vlastne vyvíja tá trauma. V podstate, keď sa stane nejaký traumatický zážitok, tak najprv zažívame akutnú stresovú reakciu, tá by mala odoznieť do 48 hodín, niekedy do 3 dní. A vlastne to sú všetky tie zmeny, ktoré prichádzajú vplyvom toho stresu, v správaní, prežívaní a tak ďalej. Ak vlastne tieto pocity neodoznejú, tak potom vlastne do toho mesiaca pretrváva tieto problémy, tak sa to klasifikuje ako akutná stresová porucha. Ona má symptómy veľmi podobné posttraumatickej stresovej poruche, akurát, že má tam viacej disociatívnych príznakov. Neviem, čo treba viacej vysvetliť, čo sú tie disociatívne príznaky. Častá je taká derealizácia, napríklad ľudia majú niekedy pocit, ako keby sa im to vlastne nedialo, že sa na seba pozerajú z výšky, alebo že sa pozerajú len na nejaký film, ktorý je premietaný. O posttraumatickej stresovej poruche si teraz ako viacej povieme. Treba si uvedomiť, že inak sa prejavuje u dospelých, inak sa prejavuje u detí. My sa budeme baviť o deťoch teraz. F43, to je vlastne takto daná tá diagnóza v klasifikácii chorôb. No, sú také vlastne veľmi krátkosti tie kritéria pre určenie, si to nepotrebujete, tak len to tak prebeniem, že teda symptómy musia pretrvávať viac ako mesiac a keď trauma nie je liečená, tak vie pretrvávať celý život, takže ako vie to byť fakt obrovský problém. Keď je dieťa traumatizované, tak to narúša veľmi jeho každodenný život, či už doma v rodine alebo v škole, takisto aj vo vzťahoch. A vlastne tiež si treba uvedomiť, že tie symptómy sa vedia veľmi líšiť od veku, od povahy tej traumy, od toho, aké má osobnostné črty dieťa. Hlavné symptómy opakovane prežívajú tú traumatickú udalosť, či už v myšlienkách, alebo v snoch, že sa im to vlastne čo sa im stalo, takže vedia mať veľmi silné nočné mory. Majú takú tendenciu vyhýbať sa situáciám, ktoré im pripomínajú tú traumu. Takže ja neviem, u nás sa to stáva, že deti nechcú prísť do nemocnice napríklad, alebo mal som chlapčeka, ktorý keby videl doktora, tak v tom momente už sa s ním nedalo pracovať, lebo sa mu celé tak znova objavilo. Takže v škole vychýbajú sa škole, alebo boli v záchodu, ak sa im stalo niečo na záchode nepríjemné, takže je tam fakt taká silná tendencia vyhnúť sa niektorým situáciám, čo potom spôsobuje veľa problémov niekedy aj rodičom aj učiteľom. Veľmi sú takí ako keby citliví, úzkostní, vedia zareagovať tak akože veľmi podráždene, náhle, je to také, keby zrazu prepli do nejakého iného správania. A takisto tam môže byť taký regres v správaní, že napríklad si začnú spôľať palec, je to už veľké dieťa, začne si spôľať palec napríklad. Somatizácia je veľmi časté sú bolesti brúška, hlavy, alebo zmeny v správaní, že prestane chcieť chodiť na výlety, alebo zrazu prestane mať kamarátov. Trauma a mozog, veľa sme si o tom už vlastne povedali, ale z pohľadu vlastne toho srdca, ale vlastne trauma a tá traumatická skúsenosť veľmi ovplyvňuje mozog. A hlavne keď sa tie niekedy prenatálne a potom vlastne v tom ranom vývine dieťaťa, kedy vlastne ešte vlastne aj dozrieva tá sústava a jednotlivé oblasti mozgu, takže ono to vie naozaj veľmi tak akoby štruktúrálne zasahovať ten vývin. A asi si povieme len niektoré oblasti, lebo tam sa o tom dá hovoriť veľmi veľa, veľmi dlho a ja som vybrala také vlastne najzákladnejšie oblasti, ktoré spôsobujú veľa problémov. Čiže pozrieme sa trošku na amygdalu, to je vlastne taká ako keby malá mandulička, ktorú máme medzi spánkovými lalokmi a ona sa vlastne podieľa na tom, aby sme si zapamätali udalosti, ktoré sú spojené s emóciami. Čiže zohráva vlastne veľkú úlohu v tom, ako zareagujeme na strach. Traumatizovaní ľudia majú amygdalu veľmi reaktívnu, takže môže sa im stať, že keď im niečo pripomenie traumu, amygdala je také poplašné zariadenie, ktoré sa hneď rozozvučí a on má vyhodnotiť, že v podstate
či treba zvoliť nejakú stratégiu na prežitie. Čiže v tom momente, keď začne už blikať tá amygdala, tak v tom momente vlastne už stráca človek nejakú vedomú kontrolu nad svojim správaním a ide vlastne iba silná emocionálna reakcia, ktorá má zabezpečiť práve to prežitie. Čiže útok nejaký, začne kričať, začne bitka, alebo dieťa z niečoho utečie. Niekedy sa stane také nebezpečné situácie, že jedna mamička mi hovorila, že jej dcerka sa zrazu rozbehla z obchodu a vybehla do premávky, že vlastne to môže byť veľmi nebezpečné. Potom ďalej vlastne hippocampus. Hippocampus, ten vlastne je zodpovedný za to, ako si uložíme a zapamätáme spomienky, ako si ich vieme vybaviť. Takže vďaka tomu vieme rozlišiť minulú skúsenosť od súčasnej skúsenosti. Ak dlhodobo pôsobí klinický stres na hippocampus, tak v tom prípade sa môže stať, že človek tam to má problém, napríklad keď zacíti nejakú vôňu, ktorú cítil, keď sa mu diala trauma, tak to u ňom môže spôsobiť veľkú stresovú reakciu, paniku, strach. A potom prefrontálny kortex, on zase je taký náš premýšľajúci mozog, on je zodpovedný za riešením problémov, kognitívnu kontrolu, že vieme mať pod kontrolou tie emócie, aj kontrolovať svoje impulzy. A traumatizovaní ľudia, často vlastne to spojenie medzi amygdalou a prefrontálnym kortexom teda nefunguje tak, ako by malo, a tým pádom sa zvyknú správať akože veľmi, niekedy to vyzerá ako zmysel zbavený, že naozaj veľmi náhľadná reakcia, ktorú oni vlastne nevedia vôbec odkontrolovať, lebo ten mozog nám úplne odstrelí v tom momente a už tam funguje iba amygdala. To je pre mňa také dôležité si uvedomiť, lebo keď robíte s deťmi a môžete sa na nich niekedy hnevať, lebo to správanie vie byť veľmi náročné, ale vtedy akože pomáha si to uvedomiť, že to dieťa to tam nerobí na schvál, ale nevie to odkontrolovať a jednoducho k tomu potom ako keby je vhodné zaujať taký postup k tomu dieťaťu. Toto asi budem musieť rýchlo preletieť, pretože nemám veľa času, takže asi si to kľudne odfoďte, tam je vlastne okno tolerancie, to nám ukazuje vlastne to, že všetko, čo sa deje ako keby v tom okne, tak je taký bežný zvládnutelný stres, že vieme sa s ním vysporiadať, keď sme dobre regulovaní a všetko v poriadku, tak sa udržíme v nejakej rovine, že sa iba bojíme alebo iba hneváme, ale ako náhle sa stane potom už niečo, čo je také presahujúce a zahlcujúce, tak nás to vyhodí z toho okna, z tejto časti nás to vyhodí do nejakého vysokého nabudenia alebo do takého nízkeho nabudenia. Vysoké to je vlastne panika, úzkosť, hnev a nízke je také odpojenie, disociácie, depresie, taká úplná izolácia sa od okolia. A zdravé dieťa má široké okno, ako vidíte tam úplne vpravo, a dieťa, ktoré si zažilo traumu, hospitalizácia v skorom veku, traumatické vzťahové väzby, tak ono má vlastne zúžené tie okná tolerancie, pretože sú také citlivejšie a vedia sa prejavovať, takže nás to veľakrát prekvapí. Autonómny nervový systém, tiež veľmi dôležitá časť, pretože je to kontrolný systém, ktorý reguluje naše emócie a telesné funkcie, ktorý sa na dve vetvy, nebudem to asi prechádzať, lebo máme fakt málo času, takže úplne si o tom viacej dočítajte, ale v podstate len skratke poviem, že sympatikus, to všetci asi poznáte fight or flight mode, že to je také veľmi populárne. On nám pomáha vlastne, keď nám hrozí nebezpečenstvo, aby sme vedeli zaujať útok alebo utek. A keď to nebezpečenstvo pominie, tak by sme sa mali zase uvoľniť, zregulovať a cítiť sa bezpečne. Tak to funguje u normálneho nervového systému, bude dobre regulovaný. Ale deti, ktoré sú traumatizovaní, tak oni to majú dysregulované a tým pádom veľmi často zotrvávajú v tom sympatiku napríklad a môžu mať v tom problémy so srdiečkom, lebo samozrejme vtedy sa zvyšuje krvný tlak, krv sa naháňa do periférií, to sme pripravení na útok, na utek. A potom ten parasympatikus na dorzálnu vetvu a ventrálnu vetvu a vlastne sa ventrálna je typická pre cicavcov, pre ľudí a jej funkciou je vlastne zabrzdiť ten útek, auto, vyriešiť situáciu nejako pokojne, zrelaxovať a to neprišlo potom do takej mobilizácie, do toho sympatiku, alebo až do takej dorzálnej vetvy parasympatikovej a to je vlastne, že taký mŕtvý krovák, ako srnka napríklad, keď sa zľakne a zrazu to je stúhne. A z tohto bodu sú deti paralizované, nie sú schopné robiť si úlohy, nie sú schopné ísť do toho, takže toto je ako asi tá najhoršia verzia, potom už z toho dysregulácie nervového systému.
Borges, polyvagálna teória, veľmi zaujímavá, odporúčam, ak nepoznáte, naštudujte si, ako vlastne hierarchicky reagujeme na stres. Zaoberá sa práve parasympatikom, sympatikom. Preletím, nezdržím sa, takže kľudne si otvorte. No a teraz vlastne prichádzame k traume z hospitalizačnej starostlivosti. Je to v podstate, nevieme si tomu povedať úplne viacej, už tu veľakrát zaznelo, je to len špecifický druh psychologickej traumy. A vlastne je to reakcia na všetky tie procedúry, ktorými deti prechádzajú, či už sú to vyšetrenia, zákroky, operácie, ale aj ako keby strata tej blízkej osoby, lebo nemôžu tráviť aj s tou maminou toľko času, ako by potrebovali. Takže tam dochádza aj kvôli tomu k také traumatizácii. Často sa stretávame aj s hospitalizmom. To je vlastne taký psychický stav detí, ktoré sú dlhodobo v nemocnici a vlastne mám nedostatok toho emocionálneho a fyzického kontaktu a beží sa to prejavovať apatiou, depresiou, úzkosťou a vlastne celkovo ako pri tej traume je veľmi typická apatia, depresia, úzkosť, takže a narušenie vzťahov. Tiež povedali už kolegovia, úzkosť, depresia, regresívne správanie som ja spomínala, že vedia sa deti správať nezrelo na ich vek, sú také keby nezrelšie tých prejavov, vedia mať problémy so spánkom a faktory, ktoré tomu vedia pomôcť, je, že sú tu tí rodičia s nimi, že personál s nimi vie odkomunikovať, čo ich čaká primerane v ich veku, majú možnosť terapii a je tu také fajn prostredie, že to, čo ste možno videli, tak by ste to lepšie pochopili. No a toto máme prejavy traumatizovaných detí v škole. Neviem, či tu máme teda učiteľov Moni, ako to tu máme, ale teda... Hej, máme? Dobre. Čiže sú také úzkostné, boja sa písomiek, boja sa ísť na výlety, čoho sa boja, stále sa potrebujú uisťovať, upokojovať. Sú takí veľmi náladoví, výbušní, vedia sa hnevať, náhle sa vedia rozplakať, alebo sú práve takí veľmi utiahnutí v kolektíve. Čiže môže to byť dieťa, ktoré vyrušuje, ale aj dieťa, ktoré je veľmi tiché a povedal by ste, že je to dobré dieťa, ale pod tým tichom môže byť veľké utrpenie. Kognitívne prejavy, často problémy so sústredením, s pamäťou, že sa zhorší školský výkon, taká diskrepancia medzi tým, že niekedy má jednotku z diktátu, niekedy päťku a ťažko si vie usporiadať myšlienky. Čiže tu máme behaviorálne prejavy, to je to regresívne správanie, hej, že je nezrelšie na svoj vek, vie byť agresívne, nepriateľské, naopak niekedy vie byť aj veľmi hyperaktívne. Ináč veľmi často sa stáva, že aj spomínali učitelia si vedia odchytiť, že napríklad dieťa majú podozrenie, že má ADHD alebo že má nejakú vývinovú formu na autistickom spektre. A niekedy to je tak, ale niekedy to je tak, že sú to symptómy traumy a ono sa to vlastne diferenciálne diagnosticky vie vyšetrovať, takže je dôležité to ako naozaj správne rozpoznať, lebo potom sa vie zvoliť vlastne vhodná liečba a vhodná stratégia, ako pracovať s týmito deťmi. Má to veľký dopad aj na vzťahy potom v škole, že nechcú sa deti kamarátiť s tým dieťaťom, lebo býva agresívne, alebo naopak ono sa stiahne, nevie si držať kamarátstva a vyhýba sa aktivitám v škole. Toto často hovoria rodičia, často hovoria učitelia, že keď prídu a začnú sa vám sťažovať rodičia, že toto dieťa robí, tak je možné, že je za tým práve tá trauma. Toto je zase, čo hovoria učitelia, alebo čo si vy môžete všimať ako učitelia. Vypichla som tam iba niektoré, lebo nechávam to ešte, alebo prezvačím ďalej. Veľmi dôležitá je empatia pri práci s traumatizovanými deťmi, aj preto, že jednak nevedia to ovládať, ale práve trauma narúša základné presvedčenia alebo teda základné ilúzie o svete a o tom, že som dobrý človek. Je ťažké sa cítiť ako dobrý človek, keď niekedy reagujeme veľmi nepríjemne na svojich blízkych a správame sa tak, že sa na nás hnevajú, alebo že svet je dobré a bezpečné miesto, že sa mu dejú dobré veci v živote. A tiež vytvára veľmi silné negatívne presvedčenia, že som naivný, som neschopný, som odpad, vôbec som tu nemal byť, len zaberám miesto, nenávidím sa. A ja som tá zlá vec, pretože práve, že keď aj mami prežívajú veľmi ťažko tú chorobu dieťatka, tiež sú traumatizované častokrát z toho, tak to nejako prežívajú. A dieťa, keď vidí to prežívanie, tak sa môže stať, že sa cíti, že je takou veľkou záťažou pre tú rodinu. Toto sú terapeutické prístupy, už musím končiť. Takže
také základné sú vypichla, možno mnoho z nich poznáte, možno niektoré aj robíte. A typy, ako podporovať deti, rozhodne ich treba aktívne počúvať, vyjadrovať, že ich vidíme, vnímame, že vieme, že napríklad si všimneme, že sú nejakí smutní a povieme to, alebo že zvalidujeme ich pocity, že to, čo prežívajú, je dôležité. Je dobré sa vyzbrojiť trpezlivosťou, lebo to správanie vie byť veľmi náročné a treba im ponúknuť tú podporu, že som tu aj napriek tomu, že sa cítiš zle, alebo aj napriek tomu, že sa niekedy nesprávaš úplne príjemne. Vytvoriť bezpečné prostredie, to spočíva hlavne v tom, že sme takí konzistentní, naše reakcie sú konzistentné, neprekvapíme to dieťa nejakým, že zrazu na ňa nakričím a potom som zase na neho príjemný. Používať treba jednoduchý jazyk, lebo sa zle sústredia, takže nemusia niekedy dobre rozumieť tomu, čo hovoríme, a treba sa tiež postarať o seba, lebo je to náročná práca s traumou a preto, takže asi by som vám tak si želala za vás, aby ste v tom k sebe boli láskaví, lebo aj všetci môžeme robiť chyby a niekedy nemusíme tú situáciu zvládnuť. A tiež je fajn vyhľadať niekedy možno supervíziu, ak si neviete dať rady. Dobre, tak asi som to stihla.